Čaute, dneska ideme dobiť dungeon. A prečo hovorím ideme? Lebo mám tu ešte tajného kamaráta, pána Bobra. A vlastne s ním budeme teraz dobývať dungeon. Samozrejme, on potom asi nemôže, tak poďme. Tak nazveme, lebo ja úplne neviem, čo tam môže byť, takže enter. Ignite portal. Keď dám enter, tak tam je skip ignite. Oh. Čo sa stalo? A za 10 minút sa to ignituje. Ježiš, čože? Keď dám enter, tak tam je skip ignite. Zatiaľ môžeme túto. Ja mám nový mikrofón, tak zatiaľ sa môžeme rozprávať, nie? Aby som trošku vyskúšal ten mikrok. Zatiaľ on tento update v živote nehral, takže som mu len troška ukázala, ako toto vyzerá. No. Vlastne, kámo, ty máš koľko Halloween krejtiek? Takže sa pýtaš. Tak vidíš, ne? Ešte tieto ostatné. Ja aj staré časy, on vlastne už veľmi dlho nehral GAG. Myslím si, že aj MFX nehral moc dlho. Naposledy hral ten Easter event, sa mi zdá. Keby niečo, tak mu odber nedávajte. Radšej dajte mám. Chudák. On nie je dobrý youtuber, on ani se zvukom nenatáča, jak my. Akože mám rád MFX-ové videá. Akože tie short, čo teraz vydáva. Dá sa. Podľa mňa najlepšie video je, že on vlastne akože ukázal, že čo sa pridá akože v Grow Garden, to sa mi fakt páčilo. Ale nepáči sa mi, že vlastne nedáva ten zvuk toto videa. Presne ako ja teraz. Sice ja ako minulé som to, ako prvýkrát som to tiež ja, lebo ja som si nechcel dať hlas. A vlastne sa mi ani, keď som aj chcel, tak sa mi vlastne nedalo, ešte som nevedela, ako to mám urobiť. Ale našťastie už mám ten hlas vo videu. Takže asi tak. Ale hlavné je, že on to vie urobiť, ale vlastne on to vie, ale nevie v úvodzovkách. On to vie urobiť, len sa mu to nechce robiť. Presne. Že niektorí ľudia akože nedávajú toto hlas do videa. Hej, glaskivý? A ja vlastne, to bol strašne dobrý admin abuse. Samozrejme najlepší bol jak Jungle vs Semi podľa mňa. A ja som dostal achievement, že play 6 šukrepa. Ja neviem, som ukázal si tu, že v Resery stokov, tak do šupu, pozrieme sa, či tu nie je niečo dobré, není. Pozrieme sa hore, watermelon iba, takže môžem kúpiť na tieto. Ešte pozriem tuto, dám si Rico Branch. Víš, čo bolo najhoršia vec, čo sa mi asi stalo? Že som nehral Easter event, kámo. Ten bol najlepší update vraj. Dokonca... Lebo zase pridali... Lebo sa Jandal vrátil a s Jayom. Vlastne. Tam pridali mnoho seedov. Godly šíba mi tento... To ví, čo mám. Pozeraj sa. Je master sprinkler metódy. Nice. Kamo, už prebehlo 5 minút. A tam sú osy. Transcended BX je ozaj. Teraz ten je najlepší. Megafon.
mám sílu, ale to mě nezajímá. Hej, Natáčam, takže nemôžem. ináč, kľudne, keď sa vám niektoré akože videá nepáčia, samozrejme musíte dať odber, like. A vlastne napíšte do komentárov, z čoho by ste chceli video. Lebo veľa z vás ľudí akože nám nepíše do komentárov, že čo by sme si mohli zahrať. Hej, akože voľakú hru, napríklad na Robloxe, alebo samotne inú. Vlastne napíšte do komentárov, akú hru by som mala. Vám pomôže, takže prosíme vás vážne. Napíšte do komentárov, aké hry by sme mohli natáčať. Ten si máme volá, bože, ja si vypijem. To je najlepšie, to je najlepšie. Nemá. Dobre. Už bude event shop. Už je to hotové ten portál. Koľko? 8 minút teraz natáčame. By the way. Ja si kúpim samozrejme polen radar. A ideme na to. Šokoláda. Počkajte nič. Pozrieme sa do tohto normálneho shopu. OK. Neviem, čo bude tento dungeon, takže som zvedavý. Poď. No, ja si berem šarovku do Inventára. Poď rýchlo. 3, 2, 1. Enter portal. Oh! Ja som vedel, že budeme v úli. OK. Zatiaľ. Ale že tu má byť Juggernaut, čo bude najlepší, to je najsilnejší. Najlepší. Aj to. Koľko bude wave? To je všetko? Počkaj, pôjdeme do ďalšieho levela, uvidíš. Nie. Hexpetal? What? Okay. Normálne som získal, že Hexpetal. Si. Wasp King. To som tak vedel. Budú horší a horší. Juggernaut som, na to som nečil. Ja som nezazvuk, ale cheater koškoľ. Samozrejme, pán Buber, čo by mali dať ľudia? Odber! Áno, dajte Pre odber. viacej to videí. Hej. Chudáci moje včely. Bez toho videa my robiť nebudeme. Hej. A tu. Aha, Tieto sú... tvoj detko. Kámo, tak tento jungle. Dungeon je super. Oni mi zabili by. Čakaj mne skoro. Myslím si, že mňa ani zabili. Kámo, koľko ešte? 16. Neteším sa na to Juggernauta. Nie, ja som odišiel. Ja Ani Hive Seedpack. som sa odišiel. Oh. Skoro mi padol Divine. Proč som sám? A mám 3 hive seedpacky. Ale dá sa tam vrátiť, či ako? Nedá. Škoda. Tak nevadí, no. What? Tam som ale cooked. Však to mám wave 19, podľa mňa to už musí skončiť. Samozrejme mám najlepšiu včelu, ale tá bude porazená. Kamo, ale som prdeli. Ja mám 2 včely len. A ja mám hexpetal. Hej, to je jak ten had.
s korunkou, čo tu je na Halloween. Kámo, oni mu porazili najlepšiu včelu. Nie, to sú by. Kámo, what? Claim reward. Nechcem. Ja tú vodku zabijam by. Kámo, no nič. Ja som zvedavý, ako bude potom, lebo keď som normálne skúšal, tak... Kámo, to musí mať OP včely teda, ale... Asi si musím minúť teda. Poďte vo sukink. Tak to som nečakal, ten dungeon. Pekné slova. Daj like out there. Hej. Divné. No nevadí. Aspoň bude video z niečoho. No, aspoň trošku sme tam boli. Na budúce vieme, že nemáme hneď niečo stlačať. A máme si pripraviť lepšie osy. Bo mne to tam nabídlo, že si zoberiem 3 feedbacky a niečo a odídem. Lebo ti porazili včely, tak to bolo. Jaj. Mňa už porazili poslednú a mňa už som to nemohol. Dobre, takže na budúce budeme o mnoho silnejší. Ja si asi vymaxujem na max tu strange. Asi mám aj. Jak? Ja tu skáčeme. Že jupi. Ja pije. Tak, aj ostatným deťom všetko najlepšie ku dňu detí, samozrejme. Hej, vlastne je deň detí. Sice možno to vydám neskoro, ale dneska je deň detí, takže všetko najlepšie ku dňu detí. Tak, najlepšie ku dňu detí. Lebo teraz, jak to natáčame, tak je práve deň detí, no. Hej. Tak. Možno troška neskoro vyjde video, ale ok. Tak poďme otvárať si peky. Počkaj, Ja som videl asi prismatik. počkaj. Uj. Víš, čo bolo dobré... Víš, čo bolo dobré v tomto? Garden Horizons. Ty si to asi nehral? Ja musím ukončiť sa nahrávanie zvuku. Aha. Už to mám tam. Dobre, tak asi dáme koniec videa. Koľko na to? 17 minút, OK. No, čo asi. Čaute ľudia, vidíme sa na budúce. Čus. Samozrejme, čau zatiaľ.